Pokračujeme rubrikou Čas pre poslanca. V štúdiu vítam Tomáša Korčeka z platformy Zelených a nezávislých poslancov. Vítajte u nás. Ďakujem. Pán poslanec, aký bol ten váš presun z tej viceprimátorskej stoličky na tú poslaneckú? Bola to zmena a cítili ste to tak rovnako? Bola to zmena? Bola to zmena. Minimálne, keď som bol viceprimátor, tak som sedel hore, tam za tým vrch stolom, ak by som to povedal. Potom som sa presunul naspäť do lavice. Ale môžem povedať, že bola to v zásade aj príjemná zmena, pretože tá funkcia viceprimátora je to funkcia, ktorú vykonávate na plný pracovný úväzok, tým pádom máte adekvátne zaťaženie, denne vám volá 50 ľudí, riešite 50 problémov. Funkcia poslanca je trošku niečo iné, pretože funkciu poslanca vykonáva človek popri svojom nejakom zamestnaní, chodí raz do mesiaca na zastupiteľstvo, ktoré trvá 1, 2, niekedy aj 3 dní, má nejakú komisiu, čiže je to trošku niečo iné, není to až také náročné na čas a není to až také stresujúce, takže ja hovorím, že pre mňa osobne to bola príjemná zmena. Vy ste jeden z mála poslancov, ktorí môžu porovnávať aktuálne obdobie s tým predošlým. V čom sa zásadne líši? Zásadne sa líši v tom, že je menej poslancov. Keď predchádzajúce volebné obdobie bolo 80 poslancov, teraz máme 45 poslancov a je do značnej miery iné toto volebné obdobie. Tým, že je menej poslancov, tak dostali sa, by som povedal, výraznejšie osobnosti do zastupiteľstva a začína sa mestské zastupiteľstvo podobať na parlament národný. A to je výhoda alebo nevýhoda? Ja si myslím, že to je nevýhoda, pretože predchádzajúce volebné obdobie nebola až taká ambícia viacerých poslancov vyjadrovať sa ku každému bodu a niektorí si myslím, že ten mikrofón ich do nejakej miery tak fascinuje, že proste musia dávať vždy faktické poznámky a vyjadrovať sa k úplne všetkému. Je to niekedy na škodu veci, aj keď možno mediálne je to pre vás ako pre novinárov alebo pre voličov zaujímavé, ale ja to cítim tak, že potom sa viac rozpráva o problémoch, ako by sa tie problémy riešili. Takže ja si myslím, že toto volebné obdobie je trochu iné, ale asi prirodzeným spôsobom sa tá komunálna politika už začína proste podobať tej národnej politike. A za čím si stojíte? Čo sa podarilo za posledné 4 roky presadiť z vašej pozície, prípadne z pozície vašich kolegov, s ktorými ste v platforme? Ja by som chcel oceniť spoluprácu s mojimi kolegami, pretože Nové Mesto má v tomto volebnom období 3 poslancov. Čiže je to pani poslankyňa Augustinič, je to pán poslanec Gašpierik a som to ja. A my napríklad s pánom poslancom Gašpierikom sme boli aj predchádzajúce volebné obdobie poslanci, s pani poslankyňou Augustinič nie, tá bola nová, ale myslím si, že sa nám podarilo spraviť naozaj taký tím a všetky, alebo väčšinu problémov, ktoré malo Nové Mesto, tak sme riešili spolu a možno na 80% tie návrhy, ktoré sme dávali, tak sme dávali spolu. Niektoré iné mestské časti, ja neviem, Petržalku zoberiem si, ktorá má 11 poslancov, tak tam som videl, že oni, tí poslanci sa aj trošku aj hádali medzi sebou a bolo to niekedy, že chcel niekto predbehnúť mediálne alebo nejakým návrhom toho ďalšieho poslanca. Myslím si, že u nás, novomestských poslancov, to tak nebolo. A veľmi dobre sme vedeli spolupracovať aj s mestskou časťou, takže myslím si, že sa pre Novomešťanov a pre Nové Mesto podarilo dosť vecí vybaviť aj vzhľadom na ťažkú finančnú situáciu, v ktorej je hlavné mesto a v ktorom koniec koncom bola celá Slovenská republika, ale aj Európa. Podarili sa dotiahnuť niektoré projekty, ktoré mňa veľmi potešili, že sa teda posunuli dopredu. Spomenul by som cyklistický štadión, ktorý už sa teda tá jeho rekonštrukcia, premena na športový park tiahne dosť dlho, ale kým v minulom volebnom období v roku 2007 sa nám podarilo zámenou pozemkov dosiahnuť to, že sa nebudú na tom území stavať byty, tak teraz sa nám zase podarilo zveriť tento pozemok do správy mestskej časti, čo je možno tak, keď to poviem, niekto povie, že nič, ale je to veľmi významný krok k tomu, aby mestská časť mohla rekonštruovať a postaviť na tomto území nový športový park. A keďže ja som nielen mestský, ale mestskočasný poslanec, tak sme vyčlenili adekvátne prostriedky, kde sa už začali robiť určité štúdie, boli viaceré diskusie s obyvateľmi, že celé sa to posúva dopredu. Mestská časť už získala, sa jej podarilo teda získať aj finančné prostriedky z norského finančného mechanizmu.
že takýmto spôsobom sa nám ako mestským poslancom podarilo tento problém v spolupráci s mestskou časťou posunúť ďalej. Takisto by som mohol povedať napríklad o ďalšej takejto ploche, ako je parčík na Sadovej ulici, ktorý bol dlhé roky zanedbaný. Taktiež sme teda poprosili sme primátora v spolupráci s mestskou časťou, sme vybavili, že mestské zastupiteľstvo schválilo prevod tohto pozemku na mestskú časť. Ako mestskočastní poslanci sme schválili zhruba 90 000 eur a ten parčík na Sadovej už je v štádiu rekonštrukcie, tam prebiehajú stavebné práce a bude tam nový park aj s fontánou. Taktiež, keď môžem povedať napríklad Račianske mýto, kde je dlhodobý plán mestskej časti a starostu mestskej časti na revitalizáciu tohto územia, taktiež boli tam majetkoprávne pomery, čiže znova sme pristúpili k tomu aktívne. Časť toho pozemku, ktorý patril mestu, už je zverená mestskej časti, čiže sú tam predpoklady na to, aby mohlo dojsť v budúcnosti k revitalizácii tohto územia. Podarilo sa nám tam presadiť, že tam vznikli nové prvky osvetlenia. Podarilo sa nám presadiť, že v budúcnosti tam pribudnú kamery. Celkovo budú 3 nové kamery bezpečnostné v Novom Meste. Jedna bude aj na Račianskom mýte. Čiže myslím si, že takýchto rôznych vecí sa nám podarilo spolu s kolegami viacero. Možno ešte by som spomenul rekonštrukciu komunikácií, kde sa nám podarilo, ak budem hovoriť len o tomto roku, dosiahnuť čiastočnú rekonštrukciu Podkolípskej, Sliackej ulice. Minulý rok sa rekonštruovala, ešte Kukočínovú som zabudol, minulý rok sa rekonštruovala Račianska. Čiže to sú také podľa mňa možno pre niekoho malé, ale z hľadiska kompetencií, ktoré má poslanec, z hľadiska toho, že ako som spomenul, že funkcia poslanca nie je profesionálna funkcia ako poslanca Národnej rady, že to človek robí od rána do večera, poberá za to mzdu, tu naozaj dostávate minimálnu odmenu a robíte to popri svojom nejakom inom zamestnaní, tak myslím si, že z pozície Nového Mesta sa naozaj podarilo hodný kus práce. No na území Nového Mesta je aj ďalší štadión národný futbalový, respektíve torzo a výstavba nového a tam sa vedú rôzne spory už niekoľko mesiacov, dokonca rokov. Vo štvrtok teda tento sa chystá veľká vzbúra slovanistov, že by mali prísť na rokovanie Mestského parlamentu. Nebolo by to prvý raz. Aký máte postoj k tejto téme? Viete čo, ja v zásade podporujem šport a podporujem výstavbu futbalového štadióna. Ale keď sa povie Národný futbalový štadión, to nie je len štadión, ale to je aj tá infraštruktúra okolo. A to, čo je z môjho pohľadu problém, a tak to podľa mňa vnímajú aj ďalší poslanci, ktorí sa týmto zaoberajú, je výstavba bytovej budovy, ktorú ja nazývam, že to bude pravdepodobne najvyššia budova služobných bytov na svete, ktorá má 22 poschodí, myslím, a 314 služobných bytov by tam malo pribudnúť. Má tam byť potom také malé nákupné centrum a osobne sa domnievam, že ak takéto funkcie tam majú byť, najprv si musím byť 100% istý, že je to v súlade s územným plánom, pretože viem z médií, že boli teraz v poslednom období aj nejaké podania fyzických osôb na preskúmanie štátnymi orgánmi, konkrétne prokuratúrou toho, či vydané záväzné stanovisko územné rozhodnutie bolo v súlade s územným plánom. A ďalšia vec je, že zastávam ten názor, že pokiaľ investor chce stavať mimo futbalového štadióna aj takéto komerčné objekty, tak mal by zaplatiť buď komerčné nájomné za tie pozemky, ktoré sú vo vlastníctve mesta, alebo teda za komerčnú sumu podľa znaleckého posudku tieto pozemky odkúpiť. Takže hovorím, ja som za. Určite ten stav, ktorý je tam teraz, že idete a vyzerá to tam také, nič tam proste není, je to zarastené trávou a burinou. Určite to je stav, ktorý je nepriateľný a určite nechcem, aby to takýmto spôsobom. Takže keď to podporiť za komerčné nájomné zo strany investora? Áno, myslím si, že bolo by to východisko aj pre mesto, aj pre investora a konečne by sa tam mohlo začať niečo robiť. Čo sa nepodarilo, pán Koček, za tie 4 roky? A buďme struční. Čo sa nepodarilo, mňa osobne mrzí, že sa nepodarila dotiahnuť parkovacia politika, takže to bude už na nových poslancoch, bude to na novom vedení mesta, novom vedení jednotlivých mestských častí a budem rád, keď sa v budúcom volebnom období táto problematika dotiahne, pretože parkovanie vnímam ako veľký problém. Otázka, ktorú dostávajú aj vaši kolegovia, ktorí tu už sedeli, akým smerom sa uberá Bratislava podľa vás? Ja si myslím, že Bratislava sa uberá dobrým smerom. Aj
keď možno niekto nebude so mnou súhlasiť, ale ja som rodený Bratislavčan a viete, ja viem, ako Bratislava vyzerala pred 20 rokmi. Keď ste sa nemohli pomaly v centre mesta prejsť, nikto tam nebol, proste neboli tam ani turisti, nechodili tam ani domáci obyvatelia, proste nevedeli ste, že keď po 22. sa tam prejdete, či vyjdete zo starého mesta živí. A keď si spravíte takúto nejakú retrospektívu a pozrite sa na vývoj Bratislavy posledných 20 rokov, tak myslím si, že Bratislava ide dopredu, mohla by ísť rýchlejšie, ale určite ten smer je pozitívny. Ďakujem za rozhovor, pekný deň želám. Ďakujem, Majo. Naším hosťom v rubrike Čas pre poslanca bol Tomáš Korček z Platformy zelených a nezávislých poslancov.